Začiatkom februára vyhodnotilo vedenie Strednej priemyselnej školy súťaž pre žiakov 9. ročníkov základných škôl, ktorú zorganizovali ešte v minulom roku. Deviatáci súťažili v 4 odboroch a okrem plusových bodov do prijímacieho konania na nich čakali aj bohaté ceny. Súťažilo sa v 4 kategóriách podľa odborov, ktoré sa študujú na našej škole. Stavbári museli navrhnúť vlastnú izbu, dizajnéri plagát, ktorý zmení svet, mechatronici programovali Lego roboty a elektrotechnici mali za úlohu rozstriediť a pomenovať elektrotechnické súčiastky a za pomoci internetového programu zapojiť elektrický obvod. V tomto roku sa objavili výrazné výtvarné talenty a boli dokonca aj takí, ktorí sa zúčastnili viacerých kategórií. Najpopulárnejšou a najvyhľadávanejšou kategóriou je priemyselný dizajn. Aj teraz sa prihlásilo 18 záujemcov. Práce boli na vysokej úrovni a porota neskrývala spokojnosť. Ak sa vám aktivita našej školy zapáčila a chceli by ste to na budúci rok skúsiť, pozorne sledujte webovú stránku našej školy. V novembri 2017 vyhlásime podmienky súťaže pre deviatakov základných škôl. Klára Fedorová, SPŠ TV.